Vítajte záhradníci. Dnes si povieme niečo o vertikutácii. Tento názov pochádza z anglického slovného spojenia vertical cutting, čiže vertikálny rez. Pri tomto úkone, ktorý robíme väčšinou dvakrát do roka, na jar a na jeseň, pri silnom raste tráv, odstraňujeme tzv. Trávnu plsť. Sú to odumreté časti rastlín, hmyzu a ďalšie nečistoty, ktoré zamedzujú prístupu vzduchu, vody a živín ku koreňom tráv. Takže aký bude správny postup? Trávnik najprv pokosíme, aby sme vertikutátorom nesekali zbytočne dlhé stebla tráv. Ak máte v trávniku automatický závlahový systém, označíme si polohu postrekovačov, aby sme ich nepoškodili. Pri samotnej vertikutácii, bez ohľadu na to, či máme akumulátorový, elektrický alebo v tomto prípade benzínový vertikutátor, musíme nastaviť správnu hĺbku prerezávania trávnika. Častou chybou je nastavenie pracovného ústrojenstva príliš hlboko, kedy už vykonávame nie vertikutáciu, ale tzv. Skarifikáciu. Nám ide len o odstránenie trávnikovej plsti, čiže nastavíme si hĺbku pracovného ústrojenstva tak, aby sme nezachádzali príliš hlboko do koreňovej zóny. Budete prekvapení, ako veľa materiálu z trávnika odstránite. Keďže vertikutátor nie je schopný tak kvalitne odstrániť materiál z povrchu trávnika, aj keď má zberný kôš ako kosačka, musíme tento materiál, ktorý na povrchu ostáva, buď pohrabať trávnikárskymi hravlami, alebo použiť opäť kosačku. Ak máme hotovú vertikutáciu a trávnik je vyčistený, môžeme na trávnikovú plochu naaplikovať trávnikové hnojivo. Na to použijeme aplikačný vozík, nikdy tieto práce nevykonávame rukou, pretože by sme videli rôzne pruhy, polmesiace a iné útvary. Chceme mať homogénnu zelenú trávnikovú plochu. Na tému aplikačných vozíkov sa pobavíme v ďalšom príspevku. My použijeme teraz vozík rotačný s jesenným trávnikovým dlhodobým hnojivom. Po aplikácii trávnikového hnojiva plochu okamžite polejeme, či už ručne alebo pomocou automatického závlahového systému. Prečo je to potrebné? V prípade, že v trávniku sa udržiava vlhkosť alebo príde skoro podvečerná rosa, mohol by dusík, ktorý odsiahnutý v rýchlo pôsobiacich časticiach aj v dlhodobom hnojive, popáliť steblá tráv. A zároveň všetky naše úkony, ktoré sme vykonali, majú zmysel len vtedy, ak ich aktivujeme
práve spustením závlah. Tráva bude schopná nasať živiny, ktoré sme jej dopriali, a zároveň pri kosení nepozbierame uličky pôdy. Ak sa budete držať našich dobre mienených rád podporených 30-ročnými skúsenosťami, garantujeme vám 100% spokojnosť. Stretneme sa znovu na YouTube alebo na sociálnych sieťach. Ahojte. Dobre. Bežíš?